Vojka? Ako sa ty voláš, povedz tatíkovi. Ako sa ty... Miminka. A maminka sa ako volá? Majo. Maminka sa ako volá? Ako sa volá mamina? Vojka? Ako sa volá maminka? Maminka. A? Del? Ka. A aká Adelka? Ako sa... Maminka sa ako sa volá? Ako sa volá mamina? No povedz. Či vieš? Vieš, ako sa volá mamina? Lejík, pozri tu na tatíka. Ako sa volá maminka, povedz. Zapínaš kľúčik? Na aute? Ako povedz, ako sa volá maminka, no. Javorček. A ako sa volá mamina, rýchlo. Lejka, ty nevieš? Javorček. Ako sa volá maminka? Lejík. Nevieš? Brokolík. A tatík sa ako volá? Majo. A kde je tatík? Kde je? Tu je. Tu je? A ako sa ja volám? Ako sa ja volám? Domku. A domku. Môžeme odomknúť? Potom odomkneme. A ako ja sa volám, mi povedz. Lejka, ako sa ja volám? A domku. Nie, treba odomknúť teraz. Teraz aučičko je zaparkované, áno? Kováne. A jak otvoríš aučičko? Tu chceš odomknúť? Lejík. Lejka, a ešte kto tu je? Denda. A ty sa voláš, ako ešte raz povedz? Ako sa ty voláš? Ako sa ty voláš? Lejka, povedz, ako sa voláš. Toto pasuje tam? Domkute. Odomknuté je? Dobre, telefónnik si odomkla. A ako sa ty voláš? Ako sa... Odomknuté. No bola si v škôlke? Lejka, bola si v škôlke? Bola si v škôlke? Lejka, bola v škôlke, Lejka? A čo robila v škôlke? Čo si tam robila? Čuk si robila? Čo si robila v škôlke? A ako si sa hrala? Kto tam bol ešte? Maja. Maja bola? A Daniel? Nebol Daniel? Len Maja bola? A si sa hrala s Majou? A ako ste sa hrali? Ako? Fajne ste sa hrali? Odomknuté je, áno. A ako si sa hrala s Majou? Tam je otičko, áno. Už si ho odomkla, to už nechaj ho. Už nemusíš stlačať, už je odomknuté. Lebo pokazíš, Lejka, daj tatíkové kľúčiky. Ďakujem. A si jej papala v škôlke? Áno. A čo vám dali papať? Toastík. Toastík vám dali? No. Aj mliečko? Mliečko. Áno. A povedala si milk, please? Please. Please. A čo si pýtala? Milk? Milk, please? Áno? Dala. Pýtala si? Please. A dali ti? Áno. A si poďakovala? Ďakujem. Poďakovala si? Ja. A teta tam bola taká? Taká. Hej. Bolam.